Vážené dámy, vážení páni, prvým bodom programu dnešnej akademickej slávnosti je inaugurácia nového rektora Technickej univerzity vo Zvolene. Dovolujem si požiadať predsedu Akademického senátu univerzity, profesora inžiniera Milana Sanigu, doktora vied, aby predstavil profesora Rudolfa Kropila, ktorý sa funkcie rektora univerzity ujal 18. februára 2012 na prvé štvoročné funkčné obdobie. Ďakujem jeho honorabilite, docentovi, magistrovi, inžinierovi Rastislavovi Šuletovi, PhD, prorektorovi pre vonkajšie vzťahy za otvorenie akademickej slávnosti. Vážené slávnostné zhromaždenie, Akademický senát univerzity v súlade s akademickými slobodami a demokratickými zásadami 15. novembra roku 2011 v pravoplatných tajných voľbách zvolil za kandidáta na funkciu rektora Technickej univerzity vo Zvolene profesora inžiniera Rudolfa Krupila, CSC, z Lesníckej fakulty. Dňa 14. februára roku 2012 prezident republiky Ivan Gašparovič vymenoval profesora Kropila za rektora Technickej univerzity vo Zvolene s účinnosťou od 18. februára roku 2012 na štvoročné funkčné obdobie. Profesor inžinier Rudolf Kropil, kandidát vied, je absolventom odboru lesné inžinierstvo na Lesníckej fakulte Vysokej školy lesníckej a drevárskej vo Zvolene, na ktorej ukončil štúdium v roku 1987. Po ukončení štúdia pracoval do roku 1989 na správe Národného parku Nízke Tatry v Banskej Bystrici. Od roku 1989 pracuje na katedre ochrany lesa a poľovníctva na Lesníckej fakulte. V roku 1994 mu bola udelená vedecká hodnosť kandidáta vied vo vednom odbore poľnohospodárska a lesnícka fytopatológia a ochrana rastlín. V roku 2002 na Lesníckej fakulte Technickej univerzity vo Zvolene obhájil habilitačnú prácu a bol ustanovený do funkcie docenta v odbore aplikovaná zoológia a poľovníctvo. V roku 2005 bol prezidentom Slovenskej republiky vymenovaný za vysokoškolského profesora pre odbor aplikovaná zoológia a poľovníctvo. Dlhodobé zahraničné odborné stáže absolvoval v roku 1985 na Lesníckom výskumnom ústave Hannover Schminden Spolkovej republiky Nemecko, v rokoch 92 a 93 na univerzite v Berne vo Švajčiarsku a v roku 1996 na univerzite v Kodani v Dánsku. V roku 2001 na Oxfordskej univerzite vo Veľkej Británii. Krátkodobé zahraničné pobyty na univerzitných a výskumných pracoviskách absolvoval v Spojených štátoch amerických, Kanade, Japonsku, Austrálii a vo väčšine krajín Európskej únie. V rokoch 2003 až 2006 bol delegátom v programovom výbore 6. rámcového programu pri Európskej únii v Bruseli pre trvalo udržateľný rozvoj, globálne zmeny a ekosystémy. V súčasnosti je členom doménového výboru COST. V rokoch 2001 až 2007 vykonával funkciu prodekana pre vedecko-výskumnú činnosť Lesníckej fakulty Technickej univerzity vo Zvolene. V októbri roku 2007 bol zvolený do funkcie dekana Lesníckej fakulty, ktorú vykonával od 1.11.2007. V novembri roku 2011 bol zvolený do funkcie rektora Technickej univerzity vo Zvolene, ktorú vykonáva od 18. februára roku 2012. V súčasnosti je koordinátorom Svetovej výskumnej skupiny Ochrana a manažment zvery Medzinárodnej únii lesníckych výskumných organizácií UFRO, zakladateľ a delegát Medzinárodnej únii biológov zvery, bol a je zástupcom vo viacerých radách, komisiách a inštitúciách v oblastiach vysokoškolského vzdelávania a lesníckeho výskumu.
V rámci pedagogickej činnosti je garantom a spolugarantom štúdijného programu Aplikovaná zoológia a poľovníctvo vo všetkých 3 stupňoch štúdia. Vo vedecko-výskumnej činnosti sa špecializuje na riešenie problematiky aplikovanej zoológie a ekológie lesa v prepojení na ďalšie lesnícke, poľovnícke, ekologické a environmentálne disciplíny. Je vedúcim viacerých projektov, napríklad vedie Centrum excelentnosti adaptívne lesné ekosystémy a ako národný koordinátor riešil 10 medzinárodných projektov. Je autorom a spoluautorom viac ako 100 vedeckých a odborných prác, na ktoré zaznamenal viac ako 300 ohlasov. Na Svetovom kongrese Medzinárodnej únie lesníckych výskumných organizácií UFRO v Kuala Lumpur v Malajzii v roku 2000 prevzal doktorskú cenu a zlatú medailu za významný vedecký prínos vo výskume v oblastiach sledovaných UFRO. Vážené slávnostné zhromaždenie, pretože boli splnené všetky náležitosti, ktoré ukladá vysokoškolský zákon a štatút univerzity, je pre mňa cťou, že môžem v tejto chvíli požiadať predsedu Akademického senátu Technickej univerzity vo Zvolene, profesora inžiniera Milana Sanigu, doktora vied, aby vykonal inauguračný akt a rektora Technickej univerzity vo Zvolene, profesora inžiniera Rudolfa Kropila, kandidáta vied, aby predstúpil k inaugurácii. Prítomných prosím, aby vstali. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, vyzývam vás, aby ste v duchu starobilých akademických tradícií slovenského vysokého školstva prijali symboly práv a povinností rektora Technickej univerzity vo Zvolene, a to rektorské žezlo ako symbol vrcholnej vzdelávacej a vedeckej ustanovizne Slovenskej republiky a symbol všetkých práv zverených univerzite štátom, a zároveň symbol pravomoci nad celou akademickou obcou Technickej univerzity vo Zvolene. Rektorskú reťaz ako symbol dôstojnosti úradu najvyššieho orgánu akademickej samosprávy univerzity a zároveň symbol všetkých práv zverených rektorovi. Vaša magnificencia, teraz vás žiadam, aby ste položením ruky na žezlo sľúbili na svoju česť, že povinnosti rektora Technickej univerzity vo Zvolene budete vykonávať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia a vynaložíte všetky sily v prospech rozvoja našej alma mater v duchu všeľudských zásad etiky, humanizmu a demokracie. Sľubujem.
Ďakujem. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, dovolte mi, aby som vám v mene celej akademickej obce našej univerzity zaželal veľa úspechov vo funkcii štatutárneho orgánu a orgánu akademickej samosprávy Technickej univerzity vo Zvolene s ubezpečením, že budeme všetci na svojich úsekoch pracovať tak, aby ste sa pri výkone svojej zodpovednej funkcie mohli opierať o našu aktívnu spoluprácu. Vážené dámy, vážení páni, vážené slávnostné zhromaždenie. Ďalším bodom programu dnešnej akademickej slávnosti je promócia čestných doktorov Technickej univerzity vo Zvolene. Prosím promótora, jeho honorábilitu, docenta doktora inžiniera Jaroslava Šálku, prorektora univerzity, aby vykonal slávnostný promočný akt.